Ahojte! Zase som tu dneska Evička, ja Livia. A ja Veronika. Je to nový host. Dneska budeme natáčať water challenge, budeme piť po koštičko vodu a budeme musieť hovoriť water. A ten, kto bude, ten, kto povie najviac water, tak ten vyhráva. Takže začnem ja. Water. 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 Oh! Water. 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 Oh! Water. Oh. Water. A teraz to vygneme. A začíname teraz znova. Ale tento mal najsmiešnejší prízvuk. Podľa mňa mal najsmiešnejší prízvuk Veronika. Podľa mňa Evička. Veronika, podľa teba? Ja. Áno, takže Veronika vyhráva. Ideme zase od znova. Takže a teraz si budeme dať po veľa vody. Takže idem prvé ja teraz. Už mám málo. Water. Mogo! Wow. Wow. Water. Mogo! Owo. Mogo! Water. Toto bolo pre dneska water challenge a uvidíme sa u ďalšieho videa a učíme sa s Evičkou A Liviou. a s našim hostom Veronikou.